sám nemôžem uveriť tomu, čo sa práve deje, kam smerujem a že vlastne človeku, ktorému idem, zo mňa urobí blbca. A ja s tým v podstate asi prestávam mať problém. LC500 a Lexusy obecne používajú hudobný alebo teda audiosystém špičkovej úrovne, hovoríme im high-end Mark Levinson. Skutočne ma, nielen mňa, nájdete hýkať nad tým, ako kvalitný audiosystém v týchto autách je. Špeciálne v tých vrcholných modeloch, takže LS-ko, LC-čko, RX-ka a podobne. A skutočne jeden človek, ktorý v mojom okolí má hudbu naozaj rád, ako aj ja, keďže je to jedna z troch najväčších vášní v živote, a stretnem človeka, ktorý sa audio prerábkami alebo zástavbami živí, no neviem, možno aj dve dekády. Nalomil ma v tom, že mi ukázal, okoľko lepšie by to mohlo byť, napriek tomu, že na vonok alebo na pohľad sa v aute absolútne nič nezmení. To je jedna z mojich základných priorít alebo kritérií. Žiadne subwoofere do kufra, žiadna nová kabeláž po interiéri, nejdem robiť auto na žiadne audiosúťaže, chcem si ho len lepšie užiť. A ja som bol naozaj a stále som spokojný. No ukázal mi, alebo presvedčil ma, že ak budem sklamaný, že to vráti naspäť. Takže smerujem do Žiliny, smerujem k prerábke audiosystému v LC500. Urobí zo mňa blbca v tom, že ak som doteraz hýkal a hovoril som si, že to audio už ani nemusí byť lepšie v autách tohto druhu, a pre kúpe je to špeciálne téma, pretože je tu relatívne malý interiér, o tom by majitelia 911 vedeli hovoriť. Nechám mu auto na týždeň, som veľmi zvedavý, ako sa predvedie, čo to dokáže urobiť, aké komponenty tam použije, koľko by to zhruba stálo, o tom všetkom vám zreferujem, pretože ja som do toho a priori ísť nechcel. Toto je človek, ktorý zo mňa urobí blbca. Dušan, ahoj. Čaves. Sme sa nevideli niekoľko dlho rokov, pravda? No, dosť dlho. Pretože možno si videl naše videorecenzie, že sleduješ Top Speed a my častokrát pri takýchto autách, značkách ako Mark Levinson, v tomto prípade Burmester alebo Bang & Olufsen a podobne, Meridian, Lexicon, že hýkame, že super a tak. Jak je možné, že ti napadne, že máš tú odvahu alebo až drzosť povedať, že to už nestojí za veľa, že to vie byť lepšie vlastne? No už zo pár aut som urobil a bol som sám prekvapený, že čo tam vnútri som našiel. No čím ďalej, tak tým je to horšie. Kedy si to bolo možno, že to hrá stále dobre? Alebo no, to si len my myslíme, že to hrá dobre? My si myslíme, že to hrá dobre, ale keď reálne počuješ, ako dokáže hrať aparát v aute, tak vtedy okamžite cítiš, že je to úplne oveľa ďalej. No. Vlastne Mark Levinson, však to je jedna z tých najlepších piatich značiek, ktoré sa do aut vôbec zrobí, nie? Všetky tie reproduktory majú možno iba logo Mark Levinson alebo Burmester, ale reálne sú urobené z najlacnejších materiálov, plastové, papierové membrány a podobne. No. A vytlmujú výrobcovia dvere, alebo nie? Kedysi, hej, ešte keď bola tá éra tých 90-tých rokov, aj neviem, BMW 34-5-ková rada, alebo Ečkový Mercedes 124, tak tam čo si ešte bolo v tých dverách. Ale teraz čím ďalej, tak je to horšie a horšie. A bez rozdielu krajín pôvodu, prémioví Japonci, Korejci, Nemci, Švedi, nikto nič nerobí s tými autami? Minimálne, z toho kvôli audio absolútne skoro vôbec. Skôr to robia tak, že nejako elektronicky upravia frekvenčný osah, aby to maskovalo nejaké rezonancie plechov alebo maskovalo zvuk motora. To je možno lacnejšie, ako vytlmiť auto reálne na to, aby malo lepší zvuk. Neverím, normálne neverím, ale samozrejme podmienky sú jasne dané. A pravdepodobne väčšina tvojich klientov to chce tak, nie? Že nebudú veci v kufri takéto. Hej, že stratím 50 litrov v kufri, lebo tam dáš kocku. Že urobíš náčkové stĺpiky, tie laminátové veci a tam budú také tie bradavice a podobne. Veď ja chápem, keď to chalani v tuningu robia a potom chodia na súťaže, či krásy, alebo toho čistého prednesu, alebo SPL, čo je to tlaky a takéto. Ale keď chce klient auto, že na vonku nerozoznanie, že sa niečo na to šahalo, tak aj tuto dodržíme tieto pravidlá. Áno, ja mám radšej také inštalácie, že aj vo svojom aute by som nechcel mať nejaké viditeľné zásahy a chcel by som to všetko mať na pôvodných miestach s pôvodným mladým autorádiom toho pôvodného audiosystému, aby to bolo zachovalé, ako je od výroby. Ako dlho sa venuješ tomu audio a prečo? Veľmi dlho, no. To už neviem, či nebude aj 25 rokov pomaly. Okay. Od nejakého 96. 97. Začínalo to v nejakom favorite ešte
keď som nemal ani 18 rokov a potom postupne začali prichádzať ľudia ďalší, čo zistili, že naozaj to je rozdiel. No a potom nakoniec to skončilo tak, že ten koníček bol môjim živobytím, sa stalo až teraz. Problém toho auta je, že to je strašne náročný priestor, čo sa týka akustiky. Takže a hlavne to hučí veľa vecí. Mm. Lebo ak by to aj bol elektromobil rovno, predpokladám, už asi aj na elektromobiloch si robil nejaké veci. Hej, ty sa to vie tiež dobre, lebo tam je stabilný zdroj, tá batéria je silná. Aj no jasné, ale hluk od aerodynamiky, od kolies, spaľovací motor hučí, výfuky hučia. To sú veci, ktoré vlastne aj rušia tie frekvencie tej hudby samotnej. To sa navzájom ruší alebo doplňa, alebo rôzne, hej. Už vieš, čo to auto bude potrebovať, čo to zhruba môže mať, tak mi ukáž prosím, čo si to na mňa pripravil. No toto sme rozobrali, ten pôvodný produkt. To si rozobral, hej, lebo toto je extrémne ľahké, ale to nie je vlastne všetko. Takže toto, takto vyzerá Mark Levinson reproduktor od výroby v Lexuse. Papierová membrána. Magnetu nemáme, ten je súčasťou takej tej, ale bol veľmi malý. A toto je teraz subwoofer? To je ten zadný reproduktor? Toto je práve, že iba basák z predných dverí. Čiže to je ten stredobas? Stredobas, áno. Minimálne, keď už teda ideme do toho, že ani ten Lexus to nemá také dobré, ako by sa mohlo zdať, poklona za to, že to má priemer 20 cm, nie? To je vynikajúce, no, do tých dverí. Väčšina od má 13 alebo 16 cm reproduktory, áno, tie stredobasové. Tak. A ideál, že to má stredové reproduktory hore v prístrojovke, takže tá scéna bude hore. A tento basový reproduktor bude dotvárať. Ja tu volám basový, pre niekoho to je stredobasový. No. Ja neviem, kde je ten. Je, vieš, kde je tá čiara, kedy sa to ako hovorí. No a nie je vlastne dobre, že tie reproduktory sú takéto kartónové? Však to je malá zotrvačnosť. Dobre to hrá, nie? Keď to vlastne má malú hmotnosť. Áno, to je výhoda, ale zase tie dvere sú na mieste, kde je veľa vody, je tam, dostane sa tam voda. Sú tam do dverí voda? No jasné, cez tieto kedre, tak to není vodotesné, ale tá voda ide aj do tých dverí, takže dostane sa aj k tomu reproduktoru, takisto aj na termináli. A malo by to byť aspoň tá membrána by mala byť z materiálu, ktorý odoláva takýmto vplyvom. No, tak tento asi nie je. No to je ďalší problém, že takéto repráky, keď oni tam dajú lacné, tak aj keď pridáš basy, oni by nevydržali a rýchlo začnú skresľovať. To je vlastne druhý problém tých audio inštalácií. Už zosilovači alebo audiosystém od výroby sú orezané nejaké frekvencie. Takže oni potom už tie reproduktory, aj keď sú lacné, tak keď to dáš aj naplno, pridáš basy, tak nerezonujú. Tým pádom vydržia, ale nehrajú to, čo majú hrať. No ale tu máš predsa, povedzme, tresknem len odzadu, keď pôjdeme, subwoofer, stredobasy vzadu, tie neviem, aké sú, hej, to môžu byť 13-ky, 16-ky, hej, vpredu 20-ky, v prístrojovke 3, hej, však aj v strede, však každé majú za úlohu hrať iné frekvencie. Tak aj napriek tomu, že to má pourezávané, veď to sa ti doplní z tých jednotlivých reproduktorov, aby si mal plné spektrum, či? Nie, hlavne to plné spektrum musí ísť spredu. Mm-hmm. Aby tam bol ten kopák, spodný a akurát tie najnižšie frekvencie nahradí subwoofer, ktorý môže byť zadu. Alebo môže byť hocikde vlastne. Alebo aj hocikde. My ideme meniť reproduktory, tak toto sú tie, ktoré do toho auta dáš? No chceli by sme tam dať takéto niečo, to sú vlastne 20 cm. Membrány tiež. Mm-hmm. Ale už to má väčší magnet. Čiže toto je náhrada za toto? Presne, no. Tak to je zasa. A toto je čo? Ako materiálom. Tu bude nejaký polypropylen alebo papier. Čiže vodeodolné, veľmi dobré. Niečím plnený a ochránený. No. Gumený záväz už to má, toto je len penový záväz. Mm-hmm. A najväčší rozdiel bol v tom magnete. Tak to ja dám trikrát taký rozdiel. Čo si? Tu má cievka aj chladenie z boku, zo zadu. A parametrami to je ako? No toto keď som rozoberal, myslím, že toto to bolo vidno. 30 W mal ten reproduktor od výroby a deklarovaný výkon. No toto má 100 W a 150 maximálnu zaťažiteľnosť. A vidím, počkaj, to je pri akých ohmoch? Pri 3 ohmoch? To má 200, hej? Aké ohmy sú vlastne v aute? Či každé auto má inak? Hej. To si musíš pomerať? No, treba si to pozrieť, ale tam je zase taký paradox, že ten výrobca tam sa snaží dávať také reproduktory, aby mohol dať prierez kábla čím najmenší. Takže častokrát teraz nových auta sú 8-ohmové reproduktory, kde vlastne tečie menší prúd. Hej. A kvôli tomu oni sa hrajú s tou impedanciou, no. To by mali byť stredové reproduktory. Ale všetko sa drží z jednej značky, áno? Vyberám značky, ktoré vlastne majú dobré parametre a kľudne to aj skombinujem.
Aha. Ale v tomto prípade tu pozeráme jednu značku vlastne všetko. Od Helixu, áno. Aha. Toto vyzerá veľmi sofistikované, naozaj to je dosť fajn. Alebo dokonca tam môžeme dať aj takéto niečo, čo vlastne má ešte aj výškový reproduktor. A to zistíš, až keď to otvoríš, či sa to tam dá dať, lebo ten rozdiel je zásadný. To je aj 1,5 cm, 2 cm na priemere. No. No a ja si dokážem vyrobiť redukcie na 3D tlačiarni tak, ako, bude ako budeme potrebovať. Presne podľa toho auta. Mm-hmm. A hlavne, aby ten reproduktor nebol v akustickom skrate. Aby bol oddelený priestor pred a za membránou. Wow. A tak, aby sa tam dala použiť tá pôvodná mieška. No ale vlastne aj zosilňovač tu máš nejaký. No a zosilňovač... A toto ma vyvalilo, lebo ty si vravel, že vlastne možno zosík meniť nebude treba a nakoniec teda si skonštatoval, že... Nie, nie, zosík určite budeme meniť, to je základ. Len tam musí zostať pôvodný zosilňovač, ktorý je v aute. A to je prípad všetkých montáží, alebo len toto, lebo je to špecifické auto? No, väčšiny áno. Teraz už tých nových je to viazané na ten... na tú pôvodnú audio jednotku. Čiže aj toto je súčasťou toho môjho požiadavky, že vlastne chcem mať pôvodný ten infotainment s pôvodnou funkcionalitou a tak vlastne kvôli tomu ten zosilňovač, hej? No a ten tvoj tam bude mať nejakú úlohu? No v prvom rade on deekvalizuje ten zvukový výstup toho pôvodného zosilovača, zosíli zvuk a ešte ekvalizuje na výstupe, takže ja si dvojnásobne môžem ekvalizovať. Najprv výstup z toho pôvodného a potom výstup z toho nášho nového. Na reproduktory. Na toto je miesto v aute, bez toho, aby si niekde niečo musel vyhazovať, vyrezávať a toto tak? To sú práve že veľmi malé kompakt. Alebo sú aj takéto ešte menšie zosilovače. Čiže ty ešte nevieš, ktorý tam pôjde z týchto dvoch? Nie, zatiaľ nie. Aha. No. Teraz to veľmi napredovalo. No, to sú digitálne technológie a všetky tie zosilovače sa zmenšili. A dokonca nie je problém s nejakým tepelným prehriatím. Alebo tak, tie zosilovače dosahujú teplotu 50-55 stupňov. Čiže to takéto zosilovače, čo sa montovali kedysi. Veľké opachy, analogové. Tak boli poprvé veľké Áno. a podruhé za pol hodinu jazdy, keď bolo 35 stupňov vonku. Tak skresle nemali veľké, alebo sa vypli dokonca. 80 stupňov teplná poistka sa vypli. Okay. A toto, takýto malý zosilovač má napríklad výkon 1400 W maximálny. To je až neuveriteľné. Čo si to povedal? No, toto. Sinusový výkon je okolo nejakých 400-500 W a maximálne 1400 W. To snad nie je možné. No. Hudba je jedna z mojich vášní, o tom veľa ľudí nevie, lebo však robím automobilový magazín, takže to, že mám rád hudbu a počúvam ju neustále od základnej školy, strednej, celý čas som sa pri hudbe učil a podobne, tak to som veľa ľuďom na nos nevešal. Ani to, že som kedysi chodil na hudobnú školu vlastne a študoval hudbu. Ja normálne neverím, čo mi tu tvrdíš, tak asi by sme mali pozrieť tie tvoje argumenty, kým je tá audio zástavba pôvodná, sériová, že čo mi to vlastne chceš, akými frekvenciami alebo akými dôkazmi ukázať, že si taký istý, že to bude... A tak ja si myslím, že ty už vieš, do čoho ideme po tých rokoch skúsenosti, štvrťstoročie pre Boha. Čiže inými slovami, ak dnes chce urobiť človek do auta zástavbu dobrú, ale v tým pôvodných vlastne intenciách toho interiéru a tvarov, tak je aj povedzme o výraznú mieru vlastnejšia, ako by bola pred 10 rokmi. Áno. Keď si robil tú skúšku tých jednotlivých frekvencií, tak my sme vlastne vtedy mali naštartovaný motor, ale keďže sme u teba v dielni, tak sme napojili akumulátor na zdroj. Externý zdroj, takže nemusíme štartovať, to je výborné v týchto menších priestoroch. Tak teraz by si mi mohol ukázať vlastne, na čom si mi to... Ukážeme ten frekvenčný generátor, kde sme skúšali, že čo, ako rezonuje na tom aute. Môžeme si pustiť spektrum úplne od najnižších frekvencií. Mám to vyhuliť nejako? Takže začíname od tých najnižších. 12 Hz, to nepočuje to človek vlastne. Vôbec. Počkaj, 20? Teraz sa už čosi chytá, počujem ale niečo. Skôr nejaký vzduch ako vibruje, že? No zo zadu, tam je subwoofer. Áno, áno. Takže ideme vyššie. Málo len, trošku. Toto je mučenie zvukom človeče. Skôr tie sú citlivé, to ľudské ucho je citlivejšie na tie vyššie tóny. No a tu prichádzame k tomu spektru okolo 80-120 Hz, čo je problematické s prednými dverami a tu už počujeme rezonancie predných dverí. 90 Hz. Tiež počujeme nejaké rezonancie. No. Tak ty počuješ veci, ktoré ja nepočujem. Ale nie, počuješ aj ty určite. Teraz napríklad, tu tam je zafarbenie toho tónu. Tu
takisto niečo rezonuje vzadu. A potom radov harmonické frekvencie opakovania. Aj tuto napríklad teraz 104 Hz a na ľavej strane počujem, že ti niečo rezonuje. Ty si netopier alebo čo? Stále. Počuješ taký úplne zvláštny tón? Ja vlastne neviem, čo mám počuť pre Boha, ale nakoniec dúfam, že zistíme, že vlastne je úplne jedno, aké audio mi urobíš a mne nedokážem to oceniť. Tak potom prejdeme na tie skladby. No. No tak to prejdeme až hore. Tu už to je zbytočné, no na tých vyšších frekvenciách tam sú nie nejaké problémy, čo by sme mohli počuť priamo cez tento generátor. Ale môžu byť lepšie zahraté tými lepšími reproduktormi, perspektívne. Posuním manuálne. Tu už prechádzame 1 kHz. Na túto frekvenciu je ľudskú ucho najcitlivejšie. 1 kHz. OK. Tie basy, oni zase zanikajú pri nižšej hlasitosti. A preto ich treba zase zvýrazniť tou ekvalizáciou. Napríklad aj počas jazdy. No ja to musím dať tiež, lebo ja si neviem. Maximum. No. Počujem to. Tak jemne, že? Tak pozadí. Až zuby bolia. No a potom tu je ešte takýto signál. To sú kliky a tým sa nastavuje časová korekcia. Dáme to hlasnejšie. To sú vlastne impulzy v jednosekundových intervaloch. A tým si nastavím časovú korekciu, lebo to je ďalší parameter, veľmi dôležitý v aute. Auto je... A to nastavuješ na tom zosilňovači? Na tom digital sound procesore? Na tom procesore, no. Lebo ty sedíš ako vodič na ľavej strane. Áno. Si bližšie ku ľavým reproduktorom a tou časovou korekciou ja dokážem spraviť to, že ľavú stranu ti oneskorím o pár milisekúnd. Takže ty máš potom dojem, ako keby si sedel presne v strede medzi aj ľavým, aj pravým reproduktorom a tým pádom sa docíli tá zvuková scéna, že bude priamo pre tebou v strede. No dobré, a potom čo pre spolujazdca, tak on tu bude mať naprd. Spolujazdec, áno. Spolujazdec to má horšie. No a teraz ja si môžem... Potom... Ty sa pýtaš klienta, keď chce takéto veci doľadiť, že áno. Ako by to preferoval? Áno, lebo áno. Pre mňa, za mňa urob to na stred. Urob to, že hlava... Dá sa to aj tak urobiť. Virtuálne by bola tu. Alebo sa dajú dva setupy a jeden setup máš, keď ideš sám a druhý setup si prepneš. Ale keď budeš počuť ten na seba, tak už iný tam nie. Iný nebudem chcieť, čo? A ty si mi ukazoval v telefóne, môžeme sa na to pozrieť, že existuje, čo ja viem, 10-15 protokolov Bluetooth komunikácie medzi autom a vlastne telefónom. To je tiež veľmi dôležité, že akým datovým tokom dokáže ten telefón preniesť zvuk do toho pôvodného audiosystému. Čiže darmo ja mám v telefóne veľmi pedantne poukladané free loosless audio codec, hej, takzvané FLAC, že jedna skladba má 25 až 50 megabajtov, hej. Keď mi to ten Bluetooth... Nedokáže preniesť. No. A môj Bluetooth, konkrétne to máme my ako? To je otázka telefónu alebo skôr vlastne rádia? Dá sa, takisto aj rádia, že aké rádia dokážu, aký Bluetooth kodek prehrávať. A ty vieš pozrieť, aké toto rádio dokáže, že čo to tu máme? To ti ukáže v telefóne priamo. No inými slovami, keď tu budem chcieť počúvať veľmi kvalitné audio, tak by som do toho mal dávať CDčka, pretože toto tu má ešte CD player. Aj to je cesta, no. No dobre, Dušan, tak ja ťa tu s tým nechám asi na tak, čo, týždeň? Myslím, že do týždeň by mal stačiť. No to som hrozne vedavý, čo mi donesieš a či to vlastne dokážem počuť. Ja pokúsim sa vybaviť takú vec, že porovnáme audio zastavbu v tomto aute s podobným autom, vlastne s tým istým autom, s tým istým audiosystémom, s novším ročníkom a z tých istých kladieb si budeme preskakovať zľava doprava, aby sme to vedeli. A možno aj nejakých nezávislých pozorovateľov zavolám. No a teraz ešte mi povedz, keďže už máme takýto koniec, že je niečo, čo sme zabudli povedať, čo si možno chcel, aby sa zaznelo? No ešte tá kvalita sa dá zvýšiť napríklad tak, že ak to autorádio nepodporuje ten základný, že podporuje iba ten základný datový tok, tak do toho zosilňovača je možné dať kartu, ktorá umožňuje Bluetooth streaming priamo do zosilňovača. Takže obchádzaš pôvodné autorádio a ideš v najvyššej možnej kvalite do toho externého zosilňovača. A nevýhody? Nevýhoda, že musíš mať externý potenciometer na ovládanie hlasitosti. Ale aj to sa dá nejako pekne zaimplementovať do... Tomu rozumiem, ale... To my vlastne nebudeme robiť teraz. Dobre, ale to by znamenalo, že to mi ovplyvne len počúvanie z... Áno, ty môžeš byť s telefónom spojený priamo do pôvodnej jednotky na telefonovanie. Áno. A keď ideš napríklad na dlhšiu cestu, ja neviem, zo Žiliny do Bratislavy po diaľnici, tak počúvaš cez ten HD Bluetooth streaming a ovládaš si hlasitosť tým externým potenciometrom. Jo. Pekne to nafoď a natoč celé, čo budeš robiť, aby sa to dalo dobre zdokumentovať. Nech ľudia vidia.
čo to vlastne znamená, keď chápem, že LCček na Slovensku je naozaj ako šafranu, ale ide o to, že keď sa už do takéhoto auta pustíš a urobíš to, tak potom tie ostatné také s prepačením tu stovky, to nemôže byť problém. A sa tými stovkami aut, čo stojíš, tak asi... No uvidíme, ako, čo na to povieš potom. No to som aj ja zvedavý. Fajn, tak teda zlom veš, človeče. Dobre, budem sa snažiť. Najslabšou stránkou tohto auta v interiéri, inak prakticky dokonalom, alebo takmer dokonalom interiéri, sú rohožky. Na tie, keď sa pozriete, tak vám je doslova do plaču. Ja keď som to kúpil, tak som si celý čas myslel, že to sú vlastne rohože, ktoré sú len také alternatívy. Viete, ako máte zimné gumy, sú aj zimné rohože, aj keď sú textilné. A že teda tu budú len na chvíľu a možno dostanem k autu aj niečo veľa krajšie, sofistikovanejšie. Nestalo sa. Dokonca ani farebne tu úplne nesedia, pretože sú čierne a olemovanie majú veľmi svetlo modré. Jedno s druhým, suché s mokrým, čo som spravil. Začal som hľadať, aké iné rohože by som si do auta mohol dať. A narazil som na firmu, ktorá sa volá Evamats. To, čo ich web ponúka, je úžasné. Máte možnosť z mnohých farieb vyberať a nakombinovať aj tie vzory, ako to bude celé vyzerať. A každému autu ich v podstate prispôsobia na mieru. Navyše o nich tvrdia, že budú absolútne bezprecedentné v zmysle starostlivosti, ich výdrže a toho, ako dokážu odolať špine, vlatu a podobne. Zhruba tuším, čo ma vnútri čaká, ale fakt som to ešte nikdy nemal v rukách a aj keď to mám doma už pár týždňov, otváram to až teraz. Pretože to sú rohože, ktoré sú skôr vhodné do nepriaznivého počasia. Nejdem tvrdiť, že budem používať LC 500 po celý rok, ale úplne v pohode ešte celý november. Prečo nie? Nerad by som na to dával zimné gumy, ale ten kilometrový výkon toho auta zodpovedá fakticky celoročnému použitiu. Takže aj rohože, keďže mám malú dcéru, dostávajú na frak. Viete, keď máte deti, aké to je. Tram tarará. Oj, aj, aj. Tak do tej modrej sme sa netrafili úplne. Ale teda, není každý odtieň na výber, samozrejme. Ale tieto majú lepší tvar ako to, čo tam mám ja. To sa musí nechať. Lebo tie, ktoré sú v aute oficiálne vzadu, sú len takéto obdlžničky. Toto naozaj je oveľa lepšie. Vyplní priestor, to som veľmi zvedavý. To sú teda pre vzadu sediacich. Dopredu. OK. Ďalšia dopredu. A teraz normálne nechápem, však čo mám? To si robia srandu? Oni poslali takúto jednu veľkú spoločnú? Toto je kufor? Čo si? No poď sa pozrieť, kameraman. Jak sa vraví, jak riťka na nočník. Hovorí lepšie, hen ten rozdiel. Takto to tu bolo predtým. A teraz takto. Ale tie farby sú dosť kikirik. No na výber bolo možno zo 16, hej, nemajú všetky odtiene. Nevadí, dám druhú zadnú. Keď už kikirik, tak poriadne, nie? Neblbni. Ty kokos, to tu jak pasuje. Čo si somar? Akože klské sú teraz. Klské to je samozrejme, nie tak ako tie textilné. Ale akože... Tu keď sa niečo rozleje, blato, špina, hento tamto netrápi. No tak, zdá sa, že tu pár týždňov, mesiacov zostane v aute a dám vám report. Niekedy, ja neviem, koncom roka, aké sú. Čo si? No je to na to auto, je to odtiaľ. Kamaráde. OK. Gumoplast. Tieto vzory si môžete voliť. To môže byť včelí plast, to môže byť štvorčeky, obdĺžniky. Ja som zvolil taký včelí plast. Alebo teda hexagon, čo ja viem. Toto mi je sympatické. No, dám vám vedieť. Ale na teraz nechám to tak. Ja som fakt zvedavý, čo povie Alenka Lucka. Ja trošku sám nerozumiem tomu, čo sa práve udialo, alebo čo sa udeje, keďže tu máme moje auto a auto, ktoré sa donedávna dalo na Slovensku testovať, hej, rozdiel medzi nimi 7 rokov, ale vraj hardwareovo sa audiosystém vôbec nemenil až na ten samotný dotykový displej, ktorý je v tej najnovšej generácii. To, čo som si dohľadal, Mark Levinson 915W s digitálnym soundprocesorom systémom v kufri vedľa akumulátora, 13 reproduktorov,
to majú tie auta úplne rovnako, lebo tak dobre to urobili na začiatku, že nebol dôvod to meniť. Napriek tomu sa našiel človek, ktorý ma presvedčil, že to meniť mám, že to prosto nie je až také dobré, ako by asi mohlo byť. A mojou podmienkou bolo, keď sa už do tej audio zastavby ide, že na pohľad nesmie byť nič vidno. Hej, že chceš mať pôvodné dvere, pôvodné stĺpiky ačkové, žiadne tam také tie bradavice, žiadne tuby, žiadne kocky v kufri, lebo to auto aj tak kufor v podstate skoro nemá. A jednoducho teraz vás dvoch hejterov, keďže vy by ste mi závideli aj vysoký cholesterol podľa mňa, alebo aj rakovinu, hej, tak si hovorím, tam sú v aute prichystané free loseless audio codec skladby, asi 4, 5, 6 rôzne žánre. Sadnite si dovnútra, máte tu nedotknutú sériovku a dotknutú Marošovku, povedzme. Povedzme si, ako to na vás pôsobí. Ja som to sám ešte nepočul, ale najprv chcem absolútne nezávislých dvoch audio a my to môžeme ísť teraz ofrflať. Equalizer máme teda na nule, sme na štandarde. Toto ozvučenie mi znie ako Mark Levinson, ročník 2023. No ty si veľký fajnšmeker, čo som postrhol v našich testoch. Veľakrát si sa vyjadroval k hudbe. Ja len viem, že priznám sa, že v mojom aute takú dobrú hudbu nemám, takže pre mňa všetko, čo je lepšie ako v mojom aute, sa mi páči. Hej, to je taká tá deformácia, že všetko, čo je slabšie ako moje auto, sa mi zdá, že je slabé. Ja to mám zase tak, že všetko, čo sa týka, samozrejme, nemám v aute tú najlepšiu hudbu, aká existuje, ale všetko, čo nie je úplne, že 100%, tak vlastne sa mi nepáči. Tie výšky sú veľmi precízne, veľmi dobre, sú také trošku crispy, ale nie sú ohlušujúco nepríjemné, ale chýba mi tu tak trošku tá priestorovosť. Ono to je cez stereo robené, tá priestorovosť, a je tu dosť reprákov, ale necíti tú hĺbku toho tak, zvuku. Tak, dynamiku. Ja som chcel povedať tú dynamiku toho zvuku, lebo dajme niečo, možno inú skladbu, lebo táto sa mi zdá, musíme sa teraz vyjadrovať vo veľmi jemných parametroch, taká plochá alebo stredová, veľmi stredová, tak, také si mi to pripadalo stredové. Toto kusok posunieme, kde to začne, tak, kde sa to rozbalí trošku. No, stále mám pocit, že sme málo basoví, to ti poviem na rovinu. Sme na nule s basmi, vieme ich pridať, ale áno. Áno, proste je to príliš stredovýško. Stredové, tak. Nevibruje mi to vnútornosťami. Ani keď pridáš zvuk. Basy sú už dostatočné, ale zase tie výšky, tak ako som ich chválil v predošlej skladbe, tak tu sú ohlušujúco nepríjemné, už začnú byť pri tej vysokej hlasitosti. No, lebo si už vlastne dal strašne silnú... No, ale počkaj, to ťa opravím. Veľmi kvalitný audiosystém je o tom, že aj pri maximálnej hlasitosti ti to nie je nepríjemné. Ale preto nám vyliezli tie basy, lebo sme to celé zdvihli a tie výšky, čo sa nám páčili, ako keby teraz už boli už také... Už to prehlušili, že... tak, takže potrebuje ešte korekcie robiť. Skúsime niečo ďalšie. Prosto tak, ako je to teraz nastavené, chcem to opísať, tak, ako je to teraz nastavené, je ten zvuk pre mňa veľmi plochý. Je, a s tým už neurobiš nič, pretože ty aj keď pridáš basy, aby si trošku ubral výšky, aby v tých vyšších hlasitostiach to bolo viac vyrovnané, tak s tou plochosťou neurobiš nič. Čím staršia skladba, tak tým lepšie sa nám bude zdať, že to hrá. A tu už mám pocit, že stredák to nezvláda. Mm-hmm. Že už začína narážať na svoje limity. Ako celý čas treba opakovať, že rozprávame sa o veľmi kvalitnom ozvučení, čiže... Určite, treba spomenúť, že v rámci celej tej palety a škály všetkých audiosystémov, tento je povedzme, že v tej najlepšej štvrtine alebo tak, pätine. Tých tak. Posledných od 80 do 100% tých najlepších tam sa určite nachádza. Takže je to vysoko nadpriemerný audiosystém, ale... Aby to teraz nebolo, že testujeme nejakého Hugo Miletič z
sound system. Alebo STEMu nejaké rádio. To už je skreslené, ale pravda je, že ak majú vystúpiť tie frekvencie, tie okraje tých frekvencií, tak musíš pridať zvuk. Že to zase, čo ja vnímam, že dobré ozvučenie musí dobre hrať aj potichu. To je práve to. A toto mi tu chýba. Toto ozvučenie hrá výborne, samozrejme s rôznymi drobnými korekciami. Toto ozvučenie hrá výborne vo vysokých hlasitostiach, ale keď ideš tichšie, tak vlastne zrazu z toho máš pocit, že to ani nie je práve prémiový audiosystém. Tu sú zase basy dostatočne presvedčivé. Ale zase pri vysokej hlasitosti. Hej. A stredy to už nedávajú. Nie, tam... Všimol si si jednu vec? Tu nerezonuje nič. Som ako ten zvuk je už trošku taký, že už to leze do uši, ale tu nič nestrpa. Ako kvalita spracovania... Ja som sa chytil ručky, nie preto, že ideš rýchlo. Ale ty už si počul niečo? Že nie, práve že nie, práve že chcem mať pocit kontaktu s tým autom. Je to výborné, ale stále mám pocit, že ak sa mám rozprávať o špičkovej, absolútne špičkovej audiosústave, tak by som chcel mať širší ten dynamický rozsah. Dobre, tak poďme skúsiť, čo sa stalo, aká zmena. Ja som na to veľmi zvedavý. A ja? Len aby diváci vedeli, teraz už sedíme, že vraj v lepšom audiosystéme. Len veľmi nepozorný divák si nevšimol iný interiér, inú farbu. A len hluchý by musel byť, aby nepočul ten rozdiel, to, čo nám tam chýbalo, tej šírky, aj pri menšej hlasitosti. Ja tu počujem zvuky, ktoré tam som vôbec nepočul. Napríklad? Také tie nedokonalosti, keď hráš na hudobný nástroj, sú tam nejaké podružné zvuky. No, strunový nástroj počuješ, ako sa prsty dotýkajú vlastne strún. A tam to nebolo počuť vôbec. Vôbec. Oh. Neviem, čo mám viacej posudzovať, ale frekvenčne veľmi dobre vo výškach a bez toho, že by sme mali vyholákaný subwoofer, aby ti to roztriaslo pečeň, vytriaslo tuky z pečene, tak vlastne cítim hĺbku tých tónov. Hĺbku, basy, hĺbku. Aj v tej nízkej hlasitosti? Že je to hlasnejšie. Ja mám proste pocit, že viac tej hudby vnímam, že ako keby... To, čo som tam musel mať, že hlasnejšie, aby som to všetko počul. Tam tá plochosť, tu je tak. Až aj v nízkej hlasitosti, cítiš tú brilantnosť toho zvuku aj v tej nízkej hlasitosti. Dobre, preskočíme to trošku na... No, ešte toto... kuštiček. Po určitú hlasitosť by som povedal, že tá skladba hrá nejak, nechcem povedať, že rovnako tu hrá, v nižšej hlasitosti toto hrá lepšie a viac tak priestorovo, není to také ploché a so zvyšujúcou sa hlasitosťou sa to povedzme, že niekde pretne, že to hrá zhruba rovnako, ale už keď tam sme moc zvyšovali hlasitosť, tam už tie výšky začali byť trošku nepríjemné do uši a tu sú také, že máš to naplno a povieš si, že stále dobre, stále sa to stále dá dobre, počúvať. Stále dobre, len ma hlava nesmie začať bolieť. Počujem tam šum, nepríjemný šum, ale kedy bola nahrata táto pesnička? Ja šum už nepočujem, už je medzi nami pár rokov rozdiel, čiže určité frekvencie šumu nepočujem, ale presne takto si tú skladbu prosto pamätám. Toto je to, takto si ju pamätám, takto si myslím, že by to malo byť. Z veľkej aparatúry som to hral, z kvalitnej aparatúry, viem ich vymenovať tie aparatúry, čo sme mali s kamarátmi a takto to hralo. Domáce, myslím teraz domáce, akože veľké. Ja tam nepočujem jediný náznak skreslenia a opäť v tej najvyššej hlasitosti super. A ďaleko zreteľ... Pozri sa, kto mám potichu. Môžeme sa úplne potichu baviť. A tá pieseň je zreteľná stále.
stále je zreteľná. Tam nebola zreteľná pri tej nízkej hlasitosti. Tam to bolo také niečo v pozadí. No a teraz to sú som tak výrazné basy, že mne sa rozostruje obraz. Normálne už ja ten zvuk vidím vo vzduchu, hej, že tak. No, asi. V sériovom audiosystéme ja som v tejto skladbe vôbec nepočul tie basy a teraz ich krásne počuť. Hej, a túto skladbu mám chuť počúvať samozrejme trošku tichšie, lebo to nie je taká vypalovačka. A tu mňa bude zaujímať tá atmosféra, presne táto. Ktorá je na spodku, ja som proste citlivý na tie vibrácie. Lebo hoci ako môžeš mať vyhulákané výšky, stredy, ale teraz nehovorím, že musí mať velikánsky subwoofer, o tom to nie je. To nie je o veľkom subwoofere, to je o tom, ako krásne to znie v celej šírke. A dokonca teraz som aj lepšie ten priestor. Normálne som sa teraz sústredil, že ako sú rozložené nástroje, a že normálne počuť ten priestor lepšie. Veľmi to cítiť, dobre priestor. Že toto je typické skladba, toto nie je funky, alebo ja neviem. Tu chceš mať rozložené nástroje, tu chceš vedieť, kde je kto. Toto je klasika. Tak toto je, to je 101. Tie basy sú 101. Ale normálne, ty si ho predstavíš, jak to hrá pred tebou. Ale ty normálne počuješ teraz, bo tam to bolo akože hajtka a teraz je to normálne tamburína. Proste tá vec. Normálne počuješ, jak cinkajú, ano, počuješ, ako cinkajú tie pliešky. Lebo inde je to hajtka. Ano. A teraz normálne počuješ, spočítal by si tie pliešky. Ešte by sme toto si mohli... Toto ma extrémne presvedčilo. Celý čas tvrdím, že je to tu lepšie, ale pri tejto skladbe je to 101, ako... Ešte ja keby to kapela pred tebou takto hrala bez reproduktorov, len na tie nástroje a stoja na stage a ty si v prvej rade pod stageom a si tam sám. Ešte sa poďme masaker. Ešte tu máme jednu skladbu. Ešte máme jednu skladbu? Mm-hmm. Ja sa zatiaľ pozriem, že kde mu nedolieha tapacír náročne. Ja, že kde mu to vylámali tie cuplíky, hej, že kde mu vytrhali. To nedolieha, lebo... Neskutočné, že aj pri tom plnom výkone tu nedochádza k tomu skresleniu ako tam. Už ti to je nepríjemné počúvať tak nahlas, jasné. Ale stále to do toho ucha ide tak... Tak hodvábne, nie je to stále brilantne, krásne, čisté a také, aké to má byť. Ja som nečakal taký rozdiel. Pôsobí to ako úplne iná aparatúra, poviem pravdu. Pôsobí to ako, že ja neviem, čo sa tu menilo, však Maroš to celé vysvetlí. Neviem, či sa tu fakt menili aj reproduktory, lebo nejaké škatule nosili chalani, čiže oni nám to teraz celé vysvetlia, čo sa tam menilo. Ale ja by som prisahal, že toto nie je postavené z tých istých bední. No hlavne na mňa to pôsobí, že tu fakt boli vymenené komponenty. Nám nikto nepovedal, či boli alebo neboli menené komponenty. Ja mám pocit, že toto je proste iná aparatúra. Ale kompletne iná. Akože úplne celá iná.
jedna hra dobre klasickú hudbu, Bengola vsede jednotka na klasickú hudbu, Meridian hra najlepšie také tie elektronické hudby, Burmester je tak nejak, že všetko hrá viac menej dosť dobre, Bavers Wilkins, nechcem povedať, že všetko hrá najlepšie, ale vieš, že sú nejak trošku vyprofilované. Bengola vsede napríklad nikdy nebol na nejakú elektronickú hudbu, ale tak ako zahral klasiku, to nezahrá nič. A tuto mám pocit, že zrazu sedíme, že v inej značke, z inej fabriky, úplne niečo iné. No. Ale lepšie. Určite. Ja to neviem takto posúdiť, že ktorej značke prisúdiť tento zvuk, ale rozhodne to presadnutie bolo jednoznačné. Toto je oveľa čistejší, nie len silnejší, myslím z hľadiska hlasitosti, ale hlavne silnejší v nemom zvuk. Tu keď som si sadol a pustil si to, tak ja som normálne som cítil na končekoch nervových zakončení, že to je ono, toto je ono, takto to má hrať. Taký som trošku jak na skúškach, a pritom som ten audiosystém ani nemontoval, ani nevyberal, ani neschválil zatiaľ, len prosto čo na to hovoríš? A zásade, ty si ho ešte ani nepočul. Aj to. A chcel som fakt vedieť, že čo na to tak... Najprv nám povedz, do ktorého auta bol ten systém namontovaný. Dobre. Tak, ty si z kola von. Vieš, čo mňa skôr zaujíma, čo to stálo? Komponentov je tam za zhruba 2700 eur, komponentov, nových, áno, lebo vymenené sú všetky reproduktory a že ich je 13 v tom aute. 13 reproduktorov má ten systém audio, hej, Mark Levinson. A je tam nový zosilňovač, je to kompletne plne konfigurovateľný digitálny Helix V12 sa to volá, i keď auto je V8, ale dobre. A je aspoň niečo máš vytlmené. No, a je to vytlmené na dverách a vytlmené je to zhruba 7,5 kg do dverí. Čiže ja som aj dosť na tom bazíroval, aby tie dvere, lebo sú ohromne dlhé, že tie dvere majú pomaly 1,5 metra, aby neuťažili. Lebo dá sa vytlmovať aj 15 kg do dverí. Tak som hovoril tomu Dušanovi, ktorý to robil, že s tou montážnou penou, či čo to tam opatrne, bude stávať. Lebo už aj takto má 2 tony. Tak... Áno, hej. Čiže... Z jeho prácov a tak, toto by bolo za zhruba 4200-4300 eur by stála táto montáž. A ja som akože celkom prekvapený, lebo ja by som povedal, že to má ako vyššiu hodnotu. Keď si zoberieš teraz tie konfigurátory, čo robia... Počkaj, týmito slovami chceš povedať, že ste vlastne spokojní? Že si spokojný? No ja som mimoriadne spokojný. Mimoriadne spokojný. A ty? Akože úplne, že... Ja som mal asi mylné informácie, lebo som nevedel, do akej miery sa vlastne púšťaš do výmeny komponentov a do akej miery je to vecou vytlmenia, alebo do akej miery je to vecou nastavenia. A čiže ja som najprv tak zapochyboval, že toto sa predsa nemohlo dať dosiahnuť bez výmeny komponentov. Nemohlo. Ale nevedel som, že ktorých všetkých komponentov. Všetkých. Ale potom, čo si to teraz povedal, je jasné, že to je úplne iný zvuk. To nie je, že vylepšenie. Charakteristiky toho zvuku sú úplne iné. Čiže či v tichom, v hlasnom prejave, basy, výšky, hocičo, priestorové rozloženie navyše nástrojov, ktoré začínaš lepšie vnímať vo všetkých parametroch. Tak. A pritom ja už som pri Medenom, sériovom, skonštatoval, že to patrí do tých povedzme 25-20% najlepších audiosystémov, aké sa sériovo do aut montujú. Ale keď toto hovorí, že toto má hodnotu 4200 eur, tak akože tie automobilky by sa mohli hanbiť, čo pýtajú za peniaze, za tie príplatkové audiosystémy 4, 6, 7 tisícové. Áno, no. Oni hrajú. Áno. No. Zhruba tak. Aj to zďaleka nie všetky. Ale... Tu musím dať zátvorky na Lexus, ten z toho treba vybrať, lebo obvinil si automobilky, ale tu si nemôžeš vybrať. No tu počkaj, nemôžeš. Lebo Lexus LC 500 kúpiš len s jednou hudbou jedinou a to je táto. A už je 7 rokov rovnaká. Ako auto už skončilo výrobu, ono sa už nedá nové kúpiť, len skladovky. Ale od 2017... Stále je lepšia ako mnohé iné príplatkové audiosystémy, súhlasím, takej tej strednej triedy, že od 1000 do 2000 eur príplatok. Ale toto nie je ten prípad konkrétneho auta, na rozdiel napríklad od Porsche 911, alebo iné auta v tejto kategórii, že nad 100 000 eur, športiaky, alebo luxusné auta, že
základná, stredná a nejaká špičková hudba. Veď sa o tom v testoch často bavíme, že táto hudba je za 4 a táto je za 9, čo si blázon. A Dušan mi práve hovorí, že veď sa na to pozri aj tu na, s prepáčením, kartónové reproduktory všade. Bez zavesení, ktoré sú na gume, ale sú aj tam nejaké len také príže jednoduché, lacné. Aj v Mark Levinsone. Nie sú vytlmené dvere vôbec na tom aute. Keď ich zavrieš teraz aj počuť iný zvuk, jak tie dvere zavriem. Čiže ja aj tento benefit mám, že prosto len keď používam auto, ešte nezapnem rádio, alebo teda audio vôbec. A že to neuťažilo zásadne. Takže ja som vlastne, keď som prišiel do Toyoty Lexus tu na pýtať kľúče od toho medeného auta, že teda my ho ešte raz na chvíľku potrebujeme, tak pribehol pán a hovorí, že čo ste robili s autom, že čo potrebujete? No, že sme trošku dali audio. Čo? Vy ste siahali na Mark Levinsona? To sa nesmie. A prosto rovno taký ten, ale ja mu rozumiem, lebo my sme doteraz ľuďom prezentovali, že Mark Levinson a second to none, že to je ten, Domidoffo. Ten pán, čo sa písalo, že tu vyskočil z 8. poschodia, chápem pri tej predstave. No, ale ešte mi povedz, čo sa týka maximálneho výkonu, lebo tak je nám jasné, že frekvenčne sa to vylepšilo, ale my sme ešte tak špekulovali, že koľko to asi má vatov, že maximálny výkon išiel hore. Ďalšia vec, ktorú tí hifisti povedia, že na tie vaty sa nepozeraj, to je jak rýchlosť maximálna pri aute, no kedy ju chodíš. Jasné, ale dobre, chcú to ľudia vedieť, koľko to má z 0 na 100, koľko je maximálka, tak no, aj pri Audi to treba vedieť. No, lebo potom to inak chodí pri 140, keď to má dve pade, vieš. Rozumiem ti, viem, hej, no. Aj z osiky doma dobre počúvať, tak do polky, no. Hej. Takže toto auto sériovo 915, teda aj biele to tak malo, a to je ten špičkový hudobný výkon, takzvané to PMPO, Peak Music Power Output. A toto auto ho má teraz viac než dvojnásobne, 2100 W je tu raz, PMPO je teraz 2100 a komponenty samotné majú 1100. Nečuduj sa, 1100. Alex, na to, aby ty si mal pri audiosystémoch dvojnásobnú hlasitosť, potrebuješ 10-násobný výkon, pretože drvivú väčšinu toho výkonu ti zožere ten magnet, takže... Jasné. A to teda ešte taká vec, že napríklad pre vysokú kvalitu predprípravy toho auta na to, že sa také audio dalo to namontovať, ja už som teraz múdry ako rádio, pred týždňom som o tom nič nevedel, ku všetkým reproduktorom, lebo v prístrojovej doske sú vlastne tri, okrem toho, že sú teda vo dverách a potom sú vzadu v bokoch a subwoofer, tak tie reproduktory vpredu boli vymenené za koaxiály, aj predtým tam bol výškač a tak, ale tieto sú na oveľa vyššej úrovni, čiže po dve cievky má každý reproduktor vpredu v prístrojovke. To znamená, že 6 cievok je len, ako, alebo aj kábeláž nebolo treba prerábať, a tam tak už bola nachystaná. Kábeláž nesiahalo sa na ňu. Koaxiál, tak si mi pripomenul kábel. Presne, kedysi, žiadne výhybky. Keď sme sa učili, kedysi, keď sme chodili na, však to robili chlapci, hej, nebudem ich spomínať, prezentovali, že treba vymeniť za také hrubé šelijaké káble. Čiže... Toto tu je a dokonca, že ku každému reproduktoru ide zvlášť kabeláž. Ale nie pôvodná. Je, že... Áno, našťastie pôvodná. V mojom aute mohla byť pôvodná, lebo Mark Levinson, však zase, není to, že zle, je to jedno z najlepších a tá príprava super. A ten subwoofer, čo je vzadu medzi sedadlami, vzadu sediacich, tak ja ho mám teraz, tuším, koľko to je. On má tiež dve cievky a má, tuším, 25 cm a do pôvodného otvoru, lebo Dušan mimoriadne šikovný, on na 3D tlačiarni na všetky reproduktory povyrábal tie uchytenia alebo uloženia, aby tie nové, väčšie, masívnejšie reproduktory šli do pôvodných otvorov cez 3D tlačiareň, veľmi zaujímavé také antracitovo vyzerajúce plastové komponenty vyrábal sám. Okay. Tie repraky tam ani nie sú na pôvodných miestach chytené, že cez nejaké samoresky. To je veľmi sofistikované, veď plno fotiek, ktoré urobil, to deklarujú. Čiže dali by ste za to také penieži? Tak kúpiť si auto za 130 a potom si ešte povedať, a idem tam ešte za 4200 dať hudbu, akože už chce byť trošku audiofil a tak, ale ako počuť to. Počuť ten rozdiel. Tak to ako výrazne počuť ten rozdiel. Hej. Čo si hovoril?